Bože môj. Prečo si dovolila, aby som otehotnela? Nie, že by som bola naštvaná, či ti to vyčítala. Len ma pochop, Pán Božko. Chcem len vedieť, prečo. Chcem len vedieť, prečo. Prečo si mi doprial niečo tak úžasné, ako je dieťa? Aby si ma k nemu pripútal. Prečo? Mýlim sa, Pán Božko. On ma mal naozaj rád. Juan Miguel ma naozaj ľúbil. A nie ako vtedy, keď mi chcel ublížiť. Chcem len vedieť, Bože môj. Je toto zázrak? Povedz mi to. Tak prečo si dovolil, aby som s ním zostala tehotná? Čo si chcel, aby som pochopila?